Rýchlosť, adrenalín, šport a zábava. Východoslovenská asická superliga. Ja pevne verím, že baby z Hornie si užijú svoje dva požiarne útoky. Ten prvý majú rozbehnutý. Jajaj, veľké čakanie, pravá strana 22-22, ľavá, vlastne pravá, pardon, 24-29. Pre baby z Hornie neskutočne dlho, tam bolo nejaké nedorozumenie medzi strojničkou a prudarkou na ľavej strane. Najskôr to bolo časované, potom tá voda tam už aj vpredu troška chýbala, ale nič sa nedá robiť, budete mať ešte jeden pokus. Babi z Hornie už máme na trati, rozbehli to v plnej paráde, počkáme si ešte na vodičku. Erika si to už valí, tak už len počkáme na tie cinkajúce zvonky šťastí na tej ľavej strane. Ľavá strana 21.77, no a výsledný čas pre Horniu 22.14, nech sa páči. Veľa úsmevov na tvárach, dievčat nevidím, tak neviem, či je to dobré alebo nie. Matúš, skús to ty zhodnotiť, keď sa pozrieš do výsledkov. Ja mám taký pocit, že toto by malo byť nejaké